s Hrušovčanmi, z Hrušova. Janko Brlož, na začiatku vašej skupiny bol aj Ujo Bendík, je to pravda? Áno, bol to on, ktorý vlastne stál pri začiatku tej našej folklórnej skupiny, síce tedy ako účinkujúci, ale počas celého diania skupiny bol aktívny člen a či už ako solista, alebo ako v rámci skupiny bol prínosom veľkým pre našu skupinu. Ako ste Uja Bendíka prezývali na Hrušove? No tak Bačík Antuš, takže pozerá sa už tam z neba na nás a vyhráva si tam so svojimi kamarátmi. Ja som ho poznal... Poznal som ho z rôznych rovín, pretože bol obyvateľ Hrušova. Vždy, keď som ho stretol, tak išiel z nejakého festivala. Už mi, Janko, počkaj, čo ti ukážem, kde som bol, čo som bol. Potom som ako vedúci dlhoročný folklórnej skupiny ho poznal ako člena, keď niekedy sme sa netrafili v minútach. On to nepoznal minúty. A potom už, keď sa to naučil, tak vždy prišiel za mnou, že Janko, dobre bolo? Reku, dobre, Bačík Antuš, teraz dobre bolo. Takže také boli jeho roviny, také boli jeho dišputy, také zhováranie, také diškurovania, taký bol Bačík Antuš. Hontianska paráda v Hrušove, to sú aj hrušovské rodiny, ožije celá dedina. No, tak to sú také rodiny, ktoré robia vlastne nepretržite s tou parádou, pretože ako sme začínali, tak nám povedali, že vydržíme 2 roky. Už je 24, takže ešte možno, že 2-3 vydržíme, ale sú to rodiny, ktoré sa zapájajú po celý rok, potom sa pridávajú a čo je potešiteľné, že sa vracajú rodáci, ktorí sa zapájajú aj do príprave, do činnosti v paráde. A čo je ešte potešiteľnejšie, že nám pomáhajú aj iní, z iných dedín, z iných miest. Keď vidia, že čo to je za robotu, tak povedia, no tak treba vám pomôcť. Za tým chcem poďakovať všetkým. Priatelia, ideme do finále. Janko Brlož, Hrušovčania, aj pre vás, Ujo Bendík. Ja som do
Na prostrej Hrušova.